Športový rok 2018 majú za sebou aj spierači z Nového Mesta nad Váhom. Ako sa im počas sezóny v minulom roku darilo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Okrem iných svoj minulý rok hodnotili tiež novomestskí spierači. Považan do pretekov postavil družstvo mladších žiakov, starších žiakov a dorastencov. Prví spomínaní skončili v celkovom hodnotení z 10 družstiev na 8. priečke a družstvo dorastencov zostalo pred bránou finálových súbojov, teda na 5. mieste. No a v najlepšej forme sa ukázali naši starší žiaci. Družstvo starších žiakov nám urobilo radosť, pretože sa umiestnilo na peknom 2. mieste, čiže stali sa vicemajstrami Slovenska. Takisto sa darilo v súťažiach jednotlivcov. Na majstrovstvách Slovenska si totiž vybojovali až 6 cenných kovov. Vo svojich kategóriách sa blísli napríklad Matej Bednár či Jana Hrčíková, ktorá získala 2. miesto, a tiež treba spomenúť Davida Lukáča, ktorý sa stal slovenským šampiónom. A prvýkrát sme sa zúčastnili akademických majstrovstiev Slovenska, ktoré sa konali v Bratislave, kde nás reprezentoval Matej Kubák, Vlado Smetana a Jakub Kočo. Všetci traja boli medailisti, Matej sa umiestnil na peknom 2. mieste a Smetan a Kočo boli na 3. mieste vo svojich váhových kategóriách. Čo sa týka pohárových súťaží, veľký úspech považan zožal na memoriáli Ondreja Hekela, odkiaľ si odniesol až 9 medailí. No a ďalšou pohárovou súťažou boli preteky v Likavke. Naše družstvo sa umiestnilo na peknom 3. mieste, potom bol pohár o starostu Boskovic, kde David Lukáč získal 1. miesto a dosť vysoko vyhral nad všetkými pretekármi, v kategórii má 13, takže veľmi veľký úspech. No a poslednou súťažou roka 2018 boli preteky v Rotave. Matej Kubák získal 2. miesto v kategórii juniori, kde sa podarilo mu zdolať Švajčiara, takže veľmi pekné miesto. Pokiaľ ide o rok 2019, bude plný výziev. Tou prvou je pozvánka do Kazachstanu, do mesta Kostania, kde sídli Univerzita telesnej výchovy a športu. My sme dostali pozvanie sa zúčastniť jednak prednášok a prezentácie Slovenska, slovenského športu, Nového Mesta nad Váhom, a čaká nás tam spoločný zápas medzi Nové Mesto nad Váhom a pretekárov z Kazachstanu. Ďalšou výzvou budú tzv. Voľné dni cvičenia v centre voľného času, ktoré sú na pláne v marci a apríli. Určené budú pre všetkých, ktorí sa venujú posilňovaniu. Je to na základe toho, že si to sami vyžiadali niektorí tí športovci, ktorí chodia do fitiek a chcú proste vidieť, ako sa cvičí, ako sa správa dýcha, aká má byť skladba tréningu, stravovacie návyky, ako trénovať, ako sa regenerovať. A toto všetko chceme, aby sem prišli si pozrieť a priamo v praxi vyskúšali, a my budeme veľmi ochotní a všetky svoje skúsenosti, ktoré máme, im veľmi radi predáme. No a čo sa týka súťaží, to prvou bude úvodné kolo ligy starších žiakov, ktoré sa bude konať vo februári v Novom Meste nad Váhom. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.